dnes som si pre vás pripravila recept na kuracie meso so zeleninou sladko-kyslej omáčke. Zoznam všetkých potrebných súrovín nájdete ako vždy v popise videa. Najlepšie je pripraviť všetko naraz, ale vo videu pôjdeme postupne. Začneme zeleninou. Na troche olivového oleja osmažíme cibuľu, papriku a mrku. Keď už bude zelenina mäkká, pridáme ananás a zmes vestujeme ešte 2 minúty. Ďalšiu si pripravíme omáčku, a to tak, že dáme do hrnca ananásovú šťavu, vodu, cukor, paradajkový pretlak, ocot a povaríme, pokiaľ sa všetky ingrediencie nespoja. Gomačku zahustíme múkou, ktorú rozmiešame vo vode, pridáme gomačke a necháme zovrieť. Potom nakrájame kuracie meso na kocky, orestujeme ho na olivovom oleji, pridáme cesnak, sojovú omáčku, štipku soli a čierneho korenia. Ku koncu pridajte múku s mletou červenou paprikou, ktorá vytvorí na mese chrumkavú vrstvu. Následne môžete servírovať. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho označiť lajkom alebo mi dajte vedieť v komentároch. No a to je na dnes odo mňa všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.